kybernetickej bezpečnosti sa točia veľké peniaze, ak niečo viete. Platové ohodnotenie v kybernetickej bezpečnosti je luxusné. A hviezdami sú etickí hackeri. Kybernetická bezpečnosť je totiž jedno z najrýchlejšie rastúcich odvetví vo svete a vyznačuje sa enormným dopytom po pracovnej sile. Dopyt po odborníkoch v kybernetickej bezpečnosti rastie dvakrát rýchlejšie ako v iných oblastiach na trhu práce. Hlavným dôvodom nedostatku zamestnancov sú chýbajúce kvalifikované talenty. Nasleduje vysoká fluktuácia a úbytok zamestnancov, ako aj nedostatok konkurencieschopných platov. Podľa štatistických údajov sa mediánový ročný plat pre bežnú pozíciu v kybernetickej bezpečnosti vo svete pohyboval už pred 2 rokmi na úrovni $102 000. Vplyv na vysoké mzdy bezpečákov majú aj ďalšie, menej diskutované faktory. Kybernetická bezpečnosť už nie je len staré dobre známe IT. Kybernetická bezpečnosť má v biznis segmente aj štátnej správe kritickú úlohu. Zaisťuje tu ochranu systémov a uložených údajov. Zároveň je to mimoriadne náročný odbor a profesionál tu rastie až so skúsenosťami, ktoré nadobúda. Takže pozrime sa, aký je zamestnanec snov. Vzorový a možno aj neexistujúci zamestnanec by mal byť multitalent. A k tomu by mal mať poznatky z viacerých oblastí a technológií. Ak sa takýto talent nájde, je vyvážený zlatom, pretože investovanie do skutočných profesionálov je stále výhodnejšie ako platiť za následky útokov či stratu reputácie. Nedostatok talentov je už vážny. Až 71% šéfov IT a oddelení kybernetickej bezpečnosti v globálnom prieskume začiatkom tohto roka uviedlo, že ich organizácie sú ovplyvnené nedostatkom zručností v kybernetickej bezpečnosti. Nedostatok trvá už roky a stále sa prehlbuje. Tento stav vedie k zvýšenému pracovnému zaťaženiu tímov aj k vyhoreniu zamestnancov. Takmer všetci šéfovia sa sťažujú, že nedostatok zručností v kybernetickej bezpečnosti a s tým spojené dôsledky nielenže pokračujú, ale polovica respondentov pozoruje kontinuálne zhoršenie. Správa spoločnosti Fortinet mapovala nepomer medzi potrebami a ponukou zručností kybernetickej bezpečnosti v organizáciách vo svete. Je založená na odpovediach takmer 2000 respondentov, ktorí pracujú v oblasti IT a kyberbezpečnosti. Viac ako polovica respondentov tu priznáva problémy s náborom talentov v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Približne rovnaký počet manažérov uvádza, že problém je talenty nielen získať, ale aj ich udržať na pracovných pozíciách. Až 68% organizácií uvádza, že čelia zvýšeným kybernetickým rizikám práve kvôli nedostatku zručností v kybernetickej bezpečnosti. Teraz už ľahšie pochopíte, prečo certifikáty majú v kyberbezpečnosti cenu zlata. Až 90% lídrov uprednostňuje zamestnancov s certifikátmi zameranými na technológie. A ak ich nemáte, ani to nie je problém. Potrebný certifikát kybernetickej bezpečnosti sú zamestnávatelia ochotní zamestnancom preplatiť. Navyše, hodnota certifikovaných profesionálov bude ďalej rásť. Až 3/4 top manažérov totiž potvrdilo, že zamestnávanie ľudí s certifikátmi zvýšilo bezpečnostné povedomie a znalosti v ich organizácii. Kybernetická bezpečnosť je aj pre tých, ktorí si o sebe myslia, že sú tak trochu dobrodruh. Aj pre dobrodruhov je tu možnosť exkluzívneho zárobku. Princíp program Bug Bounty je jednoduchý. Stačí byť etickým hackerom a vyhľadávať chyby v softvéroch a systémoch. Technologickí giganti ponúkajú vysoké odmeny. Po objavení bezpečnostnej chyby ju etickí hackeri nahlásia priamo výrobcovi alebo sprostredkovane cez Bug Bounty platformu. Poskytnú informácie o zraniteľnosti, jej závažnosti a potenciálnom vplyve a aj o ďalších krokoch. Zohrávajú kľúčovú úlohu pri identifikácii a oznamovaní zraniteľností softvéru, webových stránok a systémov. Odmeny sa líšia v závislosti od závažnosti zraniteľností. Čím kritickejšia zraniteľnosť je odhalená, tým viac peňazí pre etického hackera. Aktuálne sľubuje najvyššiu odmenu Microsoft a v programe sú zapojené aj služby ako Uber, Netflix, Alibaba či Nintendo. Doteraz najvyššiu zaplatenú odmenu za odhalenie chyby oznámil v roku 2022 Google. Vyšplala sa do výšky $605 000 a išlo o významnú neodhalenú bezpečnostnú chybu. Ak by vás to zaujímalo, sumu si na účet pripísal výskumník GSOBQQ. Títo lovci chýb pochádzajú z rôzneho prostredia a okrem špičkových vedomostí majú aj rôzne zručnosti.
Vyznajú sa v bezpečnosti webových aplikácií aj sietí a ešte musia mať rozmýšľanie hackerov. Môžu to byť talentovaní študenti, ale najčastejšie sú to profesionálni výskumníci. Ak teda rozmýšľate o svetlej budúcnosti, tu je zoznam žiadaných oblastí. Takmer polovica svetových lídrov uvádza, že potrebujú odborníkov so zručnosťami v cloudovej bezpečnosti. Viac ako tretina zamestnávateľov uvádza, že najviac potrebujú odborníkov so zručnosťami v oblasti spravodajstva o kybernetických hrozbách. Podobne tretina organizácií zdôrazňuje potrebu zručností v malvérovej analýze. Najlepšie platené profesie v kyberbezpečnosti deklarujú rozsah od $107 000 až $240 000 ročne. A to máme pred sebou nástup umelej inteligencie, kvantových počítačov a 5G sietí. V každom prípade hrozieb bude pribúdať stále rýchlejšie. Report bezpečnosti pre vás pripravil tím Ellison Slovakia.